Lekcia 138. Nebo je rozhodnutie, ktoré musím učiniť. V tomto svete je nebo voľbou, pretože veríme, že existujú alternatívy, z ktorých je možné vyberať si. Myslíme si, že všetko má svoj protiklad a čo chceme, to si volíme. Ak však existuje nebo, musí byť i peklo, lebo protiklad je spôsob, ktorým budujeme to, čo vnímame a čo považujeme za skutočné. Stvorenie nepozná protiklad. Vo svete je však protiklad súčasťou toho, čo je skutočné. Toto podivné vnímanie pravdy znamená, že zvoliť si nebo je zdánlivo to isté, ako zdať sa pekla. Tak to v skutočnosti nie je. Čo je však v Božom stvorení pravdivé, sem nemôže vstúpiť, pokým sa to neprejaví vo forme, ktoré svet môže porozumieť. Pravda nemôže prísť tam, kde by bola vnímaná iba so strachom. Bolo by totiž chybo domnievať sa, že pravda mohla byť privedená k ilúziám. Protiklad činí pravdu nevítanou, a tak pravda nemôže prísť. Voľba je zrejmým únikom pred tým, čo sa javí ako protiklad. Rozhodnutie umožňuje, že sa jeden z konfliktných cieľov stáva zámerom úsilia a vynaloženého času. Bez rozhodnutia je čas stratou a premrhaním úsilia. Úsilie je vynaložené zbytočne a čas plynie bez výsledku. Nikto nemá pocit zisku, lebo nie je nič dosiahnuté a nič nie je poznané. Je potrebné pripomenúť zmýšľanie, že stojíš pred tisíckami volieb zatiaľ, čo v skutočnosti je treba učiniť len jednu voľbu. A dokonca i tá je voľbou iba zdánlivo. Nenechajte sa zmiasť všetkými pochybnosťami, ktoré si vyvolávané s nespočetnými rozhodnutiami. Ty učiníš len jedno. Ako náhle ho učiníš, pochopíš, že o žiadnu voľbu vôbec nešlo. Pravda je pravdou a nič iné pravdou nie je. Neexistuje žiaden opak, ktorý by bolo možné zvoliť miesto nej. Pravda nemá protiklad. Voľba závisí na schopnosti učiť sa. Pravda sa nedá naučiť, ale iba poznať. V poznaní spočíva jej prijatie a hneď ako je prijatá, je dosiahnuté poznanie pravdy. Poznanie je ale mimo cieľa, ktorý sa snažíme učiť v rámci tohto kurzu. My máme učebné ciele, ktoré sa majú dostať poznaním, ako k ním dospieť, čo sú a čo ti ponúkajú. Rozhodnutia sú výsledkom tohto poznania, lebo spočívajú v tom, čo si prijal ako pravdu o tom, čo si a aké sú tvoje potreby. V tomto nepričetne komplikovanom svete sa nebo javí, ako by malo podobu voľby, aby bola iba tým, čím je. Zo všetkých volieb, ktoré si sa pokúsil učiniť, je táto najjednoduchšia a je vzorom pre všetky ostatné. Je voľbou, ktorá rieši všetky rozhodnutia. Keby si rozhodol všetky zostávajúce, táto by zostala nevyriešená. Keď však vyriešiš túto jedinú, ostatné budú vyriešené spolu s ňou,
lebo všetky rozhodnutia len zakrývajú túto voľbu a berú na seba rozličné podoby. Tu je konečná a jediná voľba, v ktorej je pravda buď prijatá, alebo popretá. Dnes teda začneme uvažovať o voľbe, v ktorej nám má pomôcť čas, ktorý bol k tomu účelu vytvorený. Taký je jeho svätý účel, v ktorý bol teraz premenený zámer, ktorý si mu dal. Byť prostriedkom k preukázaniu toho, že peklo je skutočné, že nádej sa mení v zúfalstvo a život sám musí byť nakoniec prekonaný smrťou. V samotnej smrti sú protiklady vyriešené, lebo koniec protikladov znamená zomrieť. Spása tak musí byť považovaná za smrť, lebo život je považovaný za konflikt. Vyriešiť konflikt znamená tiež ukončiť život. Tieto šialené presvedčenia môžu získať nevedomú moc veľkej intenzity a ovládnuť mysel hrúzou a úzkosťou tak silnou, že sa nevzdá myšlienky svojej vlastnej obrany. Mysel musí byť zachránená pred spásou, aby mohla byť v bezpečí a s pomocou mágie obrnená proti pravde. Také rozhodnutia činíš nevedomé, aby neboli naprosto ničím rušené a aby boli mimo pochybnosti a mimo rozum. Nebo volíš vedomé. Túto voľbu nemusíš učiniť, kým presne nevidíš a nepochopíš alternatívy. Všetko, čo je zahalené tieňmi, musí byť pozdvihnuté do sveta pochopenia, aby to bolo znovu posúdené, tentokrát s pomocou neba. Všetky mylné súdy, ktoré predtým mysel učinila, sú prístupné oprave, pretože pravda ich odmieta, lebo sú bez príčiny. Teraz sú bez následkov. Nemôžu byť skryté, lebo ich ničotnosť je zreteľná. To, že si vedome volíš nebo, je rovnako isté, ako že skoncuješ so strachom z pekla. Keď ho vyzdvihneš spod ochráneného štítu neuvedomovania si a vyniesieš ho na svetlo. Kto sa môže rozhodnúť medzi jasne viditeľným a nepoznaným? Je možné si chybne vybrať medzi dvomi alternatívami, keď je zrejmé, že iba jedna má hodnotu a druhá je celkom bezcenná a zdá sa byť len domnelým zdrojom viny a bolesti. Kto by váhal učiniť takú voľbu? Budeme dnes ešte váhať si zvoliť? Hneď, ako sa dnes prebudíme, rozhodneme sa pre nebo a 5 minút snahe uistiť sa, že rozhodnutie, ktoré sme učinili, je rozhodnutím zdravej mysle. Spoznáme, že rozhodujeme vedome medzi tým, čo existuje a tým, čo je len zdaním pravdy. Pseudoskutočnosť zdania, privedená k tomu, že je skutočné, je chatrná a vo svetle priehľadná. Zdanie už nie je desivé, lebo k tomu, aby to, čo bolo urobené, obrovské, pomstichtivé a neľutnostne nenávistné, bolo naplnené strachom. Je nutné zastieranie. Teraz to všetko vidíme iba ako pochabu a triviálnu chybu. Než večer zavrieme oči a zaspíme, znova potvrdíme voľbu, ktorú sme učinili každú hodinu počas dňa. Teraz venujeme posledných 5 minút našeho bdelého stavu rozhodnutiu, s ktorým sme sa prebudili. Ako plynula hodina za hodinou, opätovne sme v krátkej tichej chvíli, ktorú sme venovali zachráneniu svojej mysle, vyhlásili svoju voľbu.
a nakoniec uzavrieme deň nasledujúcim prehlásením a uznáme, že sme volili len to, čo chceme. Nebo je rozhodnutie, ktoré musím učiniť. Toto rozhodnutie činím teraz a svoje zmýšľanie nezmením, lebo nebo je to jediné, čo chcem. Amen. Kurz zázrakov, koniec lekcie 138.